Zvuk zvonov je večný a podľa histórie spätý aj s Paňovcami. V minulosti sa pri kreovaní osudu snažili ľudia nájsť svoje šťastie práve v tejto malobnej obci. To svoje šťastie nepochybne našli počas júlového víkendu všetci tí, ktorí sa rozhodli oslaviť Paňovské leto pri príležitosti 750. výročia prvej písomnej zmienky obce Paňovce. Čo vám napadne, keď vám poviem obec Paňovce? Pre mňa to je najkrajšia obec a som hrdý, že som Paňovčan. Neviem si ináč predstaviť nikde ani, že inde už bývať, alebo toto. Proste Paňovce to je pre mňa jednička. No. Musím povedať, že atmosféra je super, my si to tu užívame, tešíme sa na javisko a dúfam, že aj ľuďom sa bude páčiť. Spôsoby pomoci a aktivity, ktorými ľudia prispievajú k neustálemu rozvoju obce, sa rôznia. Iniciatíva a práce v jej prospech boli na letnom podujatí aj osobne ocenené. Bez rozvoja a bez nejakých cieľov, bez nejakých plánov by sa žiadna obec nevedela rozvíjať. Boli sme jedna z prvých obcí v okrese Košice, vidiek, kde tá plynofikácia bola. Ja som nastúpila do funkcie a začala sa výstavba verejného vodovodu, ale za to musím ďakovať mojim predchodkyniam, pretože oni sa podieľali na tej projektovej dokumentácii. Vy ste boli aj ocenení. Čo pre vás znamená toto ocenenie? Vážim si to, že no, aj pani starostka, aj ľudia pochvália to, takže to ako dobre, pane človeku. K vyššiemu levelu oslav Paňovského leta prispeli aj známe úspešné folklórne skupiny, či dokonca hry na unikátnom hudobnom nástroji. Keď ma šikovali hore tou Bystricou. To je unikát v tom, že je to najväčšie píšťala na svete prakticky a má len 3 dierky, čiže je obmedzený ten rozsah melódií, ktoré sa môžu hrať. Táto fujara má takú zvláštnosť, že proste pri tých spodných tónoch je taká zádumčivá. Folklórny súbor Hornát, ktorý má na konte 9 ocenení laureát, vyše 30 ocenení v súťaži Šafová ostroha a semifinálovú účasť televíznej show Zem spieva, si gradujúcu atmosféru vychutnal ako na pódiu, tak aj mimo neho. Čo pre vás znamenajú tieto skúsenosti? No jednoznačne sú to skúsenosti, ktorými vieme pracovať ďalej, vieme ich vyvíjať, vieme ich ďalej posúvať, zlepšovať sa a tak posúvať laťku vyššie a vyššie. Kde je vôľa, tam je cesta. Príkladom sú aj Paňovce. Či sa pozriem na poľovnícku stranu, či sa pozriem na hasickú stranu, či sa pozriem na stranu športovcov, alebo na stranu obyvateľov, tak každý z týchto ľudí, ktorý bol tu na tomto pódiu, sa podielal na tom, že tie naše Paňovce sú krásne a sú naše. Tu sme doma. Vás osobne čo možno tak motivuje k tomu, respektíve odkiaľ čerpáte energiu na to, aby ste pre Paňovce urobili všetko, čo dokážete, to maximum? Sú ľudia, ktorí sa na mňa pozrú a mi dodajú tú energiu, že pre týchto ľudí tu naozaj treba žiť a rozvíjať tú obec, a potom je to viera v Boha.